Príjemný podvečer 1. mája v Cyklo kuchyni. Pokračujeme druhou diskusiou dnes. Vzhľadom na to, že dneska je Sviatok práce a mali sme prvú diskusiu, ktorá sa týkala odborov a ešte k tomu je veľmi významný sviatok, ktorý sa na Slovensku až tak neoslavuje, ale je veľmi dôležitý. A to je vstup Slovenska do Európskej únie. Máme dneska 22 rokov od tejto udalosti a niektorí, ktorí sem chodíte častejšie, viete, že organizovali sme rôzne diskusie práve pri tomto dátume. Mali sme viacero hostí, či už kandidátov na europoslancov, alebo iných ľudí, ktorí nejakým štýlom súvisia s Európskou úniou. A tento rok sme tak ako tápali, že koho by sme pozvali. No a nakoniec sme vymysleli, že pozveme asi toho najpovolanejšieho človeka, ktorý vlastne túto krajinu dostal do tej Európskej únie. V tej dobe, ktorá bola naozaj pohnutá. Takže privítajte prosím pána Mikuláša Dzurindu. Ďakujem pekne. A ja chcem ešte poďakovať každému, kto sa zriekol Richarda Mullera, tuším teraz, a prišiel na Mikuláša Dzurindu, čo je pekné od vás. Čo mu je ťažko porozumieť. OK, predstavím, ja som Tomáš Peciar. Ja som David Šlosar. A začína David s krátkou časovou osou, aby sme sa dostali do minulosti trošku. Jasné, ja som si pripravil pár nejakých dátumov, aby sme boli trošku viacej v obraze. 27. jún 1995 Slovensko podalo oficiálnu žiadosť Slovenskej republiky o prijatie do Európskej únie. Bolo to na samite v Cannes vo Francúzsku. V október 1997 Európska komisia rozhodla, že rokovania sa otvoria iba s prvou skupinou kandidátov, nie so Slovenskom. Čiže naša absolútne prvá žiadosť bola odmietnutá. 30. októbra 1998 nástup prvej vlády tu pána vedľa mňa, Mikuláša Dzurindu. 11. december 1998, čiže veľmi tesne na to, Slovensko a ďalšie krajiny boli definitívne pozvané na začatie rokovaní o vstupe do EÚ. Veľmi dôležitá udalosť, 16. a 17. mája 2003 bolo jediné úspešné referendum, ktoré sa na Slovensku konalo, s otázkou: súhlasíte s tým, aby sa Slovenská republika stala členským štátom Európskej únie? Čiže toto bolo jediné naše referendum, len tak pre zaujímavosť. Účasť bola 52,15% a z toho 92,46% hlasovalo za áno. Čiže takto. 1. júl 2003 ratifikoval slovenský parlament prístupovú zmluvu do Európskej únie. A teda ten dátum, ktorý asi nemusíme moc spomínať, je 1. máj 2004 a to je teda vstup Slovenska do Európskej únie. Také krátke zhrnutie, no akože na začiatok. To len tak, aby sme vedeli nejakú históriu. A teraz prejdeme už do nejakých štandardných cyklokuchynských diskusí. Mali sme tu veľa hostí za tie roky, ktoré robíme, takže štandardná prvá otázka na každého vždy bola: prišli ste na bicykli? Neprišiel, už vysí asi 2 roky v šope mojej, mám aj úzky, aj široký, lebo posledné roky som padal stále viac. Čo by nebol najväčší prúser, lebo som mal zlomené všetko možné a nemožné, ale ono ma to stále viacej bolí, keď spadnem. Takže už asi 2 roky, možno rok a pol som na bicykli nesedel. A ako ste prišli teda? Taxíkom. Taxíkom. Pýtali ste sa, ktorá električka sem chodí, ale taxík je stále v pohode. Dobre, jednou otázočkou sa vrátime k predošlej diskusii o odboroch. A to je, že myslíte si, že odbory majú dnes na Slovensku slabšiu pozíciu ako pred 20 rokmi? Nedokážem to posúdiť. Čestné slovo nedokážem, ale tak keď zavriem oči a si premietnem, čo sa píše, alebo čo sledujem v médiách, tak sa mi zdá, že áno. Tak sa mi zdá, že áno. Súčasný premiér to s nimi vždy vedel a zdá sa mi, že vie to s nimi aj teraz, ako keby ich trochu pacifikoval. Ale môžem sa mýliť, môže to byť iba môj subjektívny pocit.
Hej, ďakujem. Prečo odbory, to je samozrejme, a prečo odbory a Európska únia v jeden deň? Pretože Európska únia je tiež vlastne súčasť odborov. Na Slovensku slovo odbory má ešte stále takú trošku negatívnu konotáciu, ako keby niečo komunistické. Vôbec to tak nie je. Odbory fungujú naozaj... Tam, kde fungujú odbory, tam je oveľa demokratickejšia spoločnosť. To je iba taká krátka vysvetlivka. A zamestnávateľia tiež sú nespokojní, keď to počujú. A zamestnávateľia sú tiež nespokojní, keď to počujú. A pamätáte si moment, keď ste si uvedomili, že Slovensko naozaj vstúpi do Európskej únie? Čo ste vtedy cítili? No, pravdu povediac, ja som ten pocit nadobudol, keď sme preklenuli prvú polovicu môjho prvého mandátu. To znamená v roku 2000. V 99. jeden z tých dátumov, ktoré neboli spomenuté, bol, ak sa nemýlim, december 99, kedy sme dostali formálne aj pozvanie, v Helsinkách to bolo. A vtedy si pamätám, že som prišiel domov a som sa prežehnal a som si hovoril, Mikinko, ešte rok, tie najťažšie reformy musíme urobiť, sociálne, ekonomické ešte rok a ono sa dostaneme, jak sa hovorí, za čiaru. No. A v roku 2000 už mi bolo jasné, aj tá reputácia bola dobrá, aj sa u nás začalo v Európe, v Amerike dobre písať. Mikloš mi nepláchol z vlády, lebo na začiatku mi chcel pláchnuť, lebo neveril, že cez SDL-ku presadíme tie reformy, cez ľavicu. A ja som ho vždy prosil, vyčkaj, počkaj, buď trpezlivý, to nebude také jednoduché, ale v roku 2000, keď sme prišli so znižovaním priamých daní a keď to začalo fungovať, tak vtedy som si už bol temer istý, že to dobre dopadne. Podľa vás, keď ste boli pri tom celom procese, bol niekedy aj tak moment, ktorý bola tá situácia tak zlá, že ste si povedali, že no my tam asi nepôjdeme? Bola niekedy tá situácia taká zúfala, že ste neverili tomu ani vy? Bola na jar v roku 99. Teda veľmi tesne pol roka potom, čo sme zostavili vládu a to súvisí s tým, čo som už naznačil. Mal som ministerku financií zo strany Demokratickej ľavice. Mikloš bol podpredseda vlády, ale pani Šmegnerová bola ministerka financií a tá nechcela za nič na svete ísť s tými priamými daňami dole, s daňou z príjmu. Tak právnických osôb, firiem, ale aj fyzických osôb. Mikloš argumentoval. My sme tomu verili, že keď nebudú dane 43%, ale povedzme 25%, čo bol prvý krok, tak aj podnikatelia budú motivovaní menej zavádzať a schovávať do nákladov všetko možné a radšej tie dane priznajú. My sme o tom boli presvedčení, ale pani ministerka nie. Stále argumentovala, že nebudú peniaze na zdravotníctvo, na školstvo, na cesty. No a bol taký kritický moment, ja to poviem na plnú pusu, Mikloš chcel už na Vianoce odísť z vlády v 98. Neveril, že to zvládneme. No ale na jar začala devalvovať koruna. Po halieroch, potom po desiatníkoch halierov. No a vtedy nastala taká chvíľa, že na úrade vlády v ružovom salóniku som na pani ministerku do škaredu nakričal. V prítomnosti Mikloša. Mikloš bol veľmi červený, bolo mu to nepríjemné, ale tam sa to zlomilo. Tam som jej dal nôž na krk a som jej povedal, že zajtra bude tlačová konferencia a buď na tej tlačovej konferencii povie spolu s Miklošom to, čo povedať musí a spolu so mnou a pôjdeme ďalej, alebo bude kuca paca. No a na moje milé prekvapenie pani ministerka sa podvolila a potom to už išlo. Ale toto bol kritický moment. Keby Mikloš bol na jar 99 pláchol z vlády, neviem. Viete čo, ja som tú príhodu o tom zvýšenom hlase na pani Šmegnerovú počul. Ja som to tu na vás úplne nechcel vyťahovať a vy ste to vyťahli sám. Taká je pravda. Tak, hej. Ako ste vnímali napätie medzi rýchlosťou reforiem a ich sociálnou cenou? Najmä pri bankovej reštrukturalizácii alebo privatizáciách? Vnímal som to veľmi citlivo. Ja som kresťanský demokrat a vždy som tak v sebe cítil aj to, čo ste vy naznačili, tie odbory. Ja som nikdy nebol nervózny z odborov, iba vtedy, keď som cítil, že chcú štrajk bez toho, že by sa chceli so mnou rozprávať. Čiže vnímal som to a neraz, povedzme, som bol nervózny z toho, keď sme ohlásili, ja neviem, zvýšenie cien elektriky o 40%, potom sa ukázalo, že stačí o 20%. Čiže vnímal som to, ale na strane druhej som vnímal aj to, čo zdôrazňoval Mikloš, ale aj kamaráti v zahraničí. V Poľsku bol taký reformátor, Balcerovič sa volal.
A on mi vždy hovoril, keď sme sa stretli, šipko, pane premiére, šipko, rýchlo. Že niekedy je ťažko hľadať rozhodcu, že kde dať priestor tomu sociálnemu cíteniu a na strane druhej zvoliť radikálne riešenie, ako u doktora. Niekedy aj u doktora je to takto, že keď zvolíte invazívnu metódu, ktorá trošku zaštípe, zabolí, ale príde veľmi rýchlo úľava, tak je to asi lepšie, ako keď trpíte dlhú dobu. Čiže na túto otázku dať odpovede je nesmierne ťažké. Václav Klaus, ten povedal, že iba Slováci dokážu vydržať to, čo sme s Miklošom naordinovali. No, Klaus si myslel, že to je urážka, ale ja si myslím, že to je podsta pre občanov, že toto naozaj vedeli strpieť, aj keď tiež som si s nimi užil, odťahovať opaskov a tak. No ale viete čo, mohlo to trvať 10 rokov, tak to trvalo, ja neviem, 2 roky a zrazu tie výsledky prišli o mnoho rýchlejšie, ako sme dúfali. V tom sa asi zhodne s našim aktuálnym premiérom, ktorý takisto nás obdivuje, pretože vieme vyžiť z málo peňazí. Čo bol najťažší moment rokovania o vstupe do Európskej únie, ktorý verejnosť nepozná? Viete čo, najťažšie nebolo to v Bruseli. Najťažšie to bolo tu doma. Nikdy som v Bruseli neplakal, nikdy som v Bruseli nežaloval, ja som sa ani na Mečiara nesťažoval. Vždy mi bolo ako obyčajnému mladému politikovi jasné jedno. Doma. Doma sa rozhoduje. Keď doma urobíme poriadok, keď príjmeme zákony, aby sme eliminovali mafiu. Dneska nikto na Slovensku nepamätá, ako tu vyvádzala mafia. Ako vybuchovali autá v každej druhej dedine, čo bolo v Dunajskej Strede. V Banskej Bystrici, keď som išiel po námestí, tak mi ukazovali miestni, čo má Miky, čo má Kaštán, celé mesto bolo pod dozorom. Čiže toto bolo kľúčové, urobiť doma taký poriadok, aby sa tá situácia začala zlepšovať, lebo bolo mi jasné, keď bude doma dobrá reputácia, v Bruseli nebude žiaden problém a tak aj bolo. Ďakujem pekne. Skúsim ešte tú otázku nejak inak položiť, že ktoré podmienky Európskej únie boli pre Slovensko najťažšie prijať? Najťažšie boli dve veci. Rozlúčiť sa s jadrovou elektrárňou Jaslovské Bohunice a súhlasiť s niektorými ustanoveniami, ktoré nešli v prospech našich farmárov. Toto bolo pre mňa veľmi, veľmi bolestivé, lebo prešiel som Slovensko miliónkrát a na Orave roľníci sa sťažovali, na Zemplíne, na juhu, na Žitnom ostrove, že zrazu tie podmienky boli pre našich farmárov veľmi prísne. Jaslovské Bohunice, Fico mi to vykrikuje dodnes. No ale viete čo, nie len Slovensko muselo tie staré reaktory opustiť, ale aj Bulhári, Kozloduj, Maďari, Litovci. Čiže prosto toto bola veľmi striktná červená čiara, by som povedal conditio sine qua non partnerov ostatných krajín a Európskej komisie, kde v jednom momente som uveril Figeľovi, aj som sa o tom presvedčil na Európskych radách, že niečo za niečo. Nemôžete mať v živote všetko. Prosto to nejde mať v živote všetko. Ale toto boli dve najťažšie oblasti. Ďakujem. Rád by som sa vrátil k tomu referendu, tak vieme teraz, že nás čaká ďalšie, ale ja by som sa rád vrátil k tomu jedinému úspešnému. Ako sa vám podarilo zjednotiť celú opozíciu vrátane Vladimíra Mečiara, ktorý, ako vieme, sám hovoril, nechcú nás na západe, pôjdeme na východ? Áno, tak toto je jeden z mojich najkrajších, najsilnejších zážitkov, sa priznám. Jediného Fica som nepresvedčil, aby išiel s nami na to námestie. Ale pozrite sa, to tajomstvo v zásade má veľmi jednoduché pozadie. Rozprávať, poprosiť. Rozprávať, poprosiť. Platilo to aj na neho takto? Platilo. Viete čo, tu možno ma ukameňujete, ale ja na Vladimíra Mečiara ako osoba voči mne, povedzme, nemôžem povedať jediné krivé slovo. Ja som ho nikdy neposielal z námestia do basy, ja som vždy hovoril, že to je záležitosť orgánov činných v trestnom konaní. Ja som ho prosto poprosil. Som ho pozval na úrad vlády a som mu povedal, pán Mečiar, ja si myslím, že aj vašim synom, ak sa nemýlim, on má 2 synov, jeden je lekár veľmi dobrý, druhý si nepamätám, tak som mu povedal, pán Mečiar, mne sa zdá, že aj vašim synom bude na prospech, keď Slovensko sa do Európskej únie dostane. Čo bolo, to bolo, ale dnes môžete urobiť pre svoj národ, vy ste vlastenec, sa forsirujete ako vlastenec,
urobte jeden pekný, elegantný krok, poďme spolu na to námestie. 50% je ťažký oriešok, bude záležať na každom jednom hlase. No, pán Mečiar na moje milé prekvapenie mi povedal, tak jo teda pôjdem. To je neuveriteľné, to sa zdá, že kedysi, čo bolo naozaj v tých mafiánskych časoch a v dobách mečiarizmu, že ešte bola aj tá politika trošku slušnejšia ako teraz. Pozrite sa, my v parlamente sme si tiež nekurizovali s pánom Mečiarom ani v televíznych debatách, ale tu vám môžem otvorene povedať jednu vec a raz to napíšem vo svojich pamätiach. Mečiar neudieral pod pás. To, čo pozerám dnes v slovenskom parlamente, to je začiarov. To prosto nie je politika. No. Bol to boxerista, tak vedel pravidla v ringu. Aj ten novinár by o tom vedel, že nie podpas mu chcel dať, ale to... Skoro by som aj citoval, že takú ti... Dobre, neviem, pán Zurinda, či ste zachytili, ale ozývajú sa nejaké hlasy, a nebudem úplne menovať, že kto, ale ozývajú sa také hlasy, ktoré spochybňujú to referendum. Akože jeho nejaký taký priebeh, alebo tak, že... Či to je, jak to z vašej strany ako komentujete? Neviem, či ste to zachytili a to nechcem úplne... Zachytil. Viete čo, tak sú to nezmysly, lebo napríklad sme robili to, že sme vyzývali občanov k účasti. Ja nikdy nebudem skrývať, že som telefonoval mojim starostom a som im hovoril v telefóne, prosím ťa, zahlas ešte v tej dzedzine do toho dedinského rozhlasu, že ešte do 20. je možné sa zúčastniť. No, tak nechápem, v čom je toto porušenie nejakého zákona, keď sme vyzývali a prosili ľudí verejne, aby sa toho referenda zúčastnili. To sú také výkriky do tmy. No možno je to taký folklór, ktorý k politike patrí, ale nikdy to nebol žiaden orgán, ktorý je kompetentný také veci preskúmať, sa tým nikdy ani vážne nezaoberal. OK. Poďme teraz trošku do tej Európskej únie, keď už sme v nej. Má mať Slovensko ambíciu byť lídrom v niektorých témach, alebo je realistickejšie byť skôr pragmatickým následovníkom väčších krajín? A jedno aj druhé. Ja mám rád v zahraničnej politike termín primeranosť. Ja predsa nemôžem napínať svaly ako Nemec alebo Francúz. Ale na strane druhej zase je rovnako lživé povedať, že malý národ alebo malý štát nemôže urobiť nič. No tak nechcem machrovať, ale keď sme nevedeli zvoliť šéfa Európskej komisie, ak sa nemýlim, v roku 2003 Barossa, tak to bol môj nápad. A celé som to zmanažoval. Čiže pozrite sa, akú peknú rolu hrá Fínsko, súčasný prezident Alexander Stubb. No, ešte aj Trump ho zavolal si zahrať s ním golf, čo by som mohla inak komentovať. Ale podľa môjho názoru Slovensko môže v niektorých oblastiach zohrať významnú rolu. Možno ste počuli, teraz sa veľmi živo diskutuje téma európskej obrany. Predbiehate nám ďalšiu otázku, čiže ktoré oblasti by malo Slovensko v rámci EÚ aktívne formovať? Napríklad doprava, energetika, obrana. Rozširovanie ešte, pardon. Energetika, obrana, rozširovanie. Aj obrana, pozrite sa, budem veľmi otvorený. Nemec a Francúz sa strážia. Nemyslíte si, že v Európskej únii je absolútna idylka. Svoje záujmy majú veľké krajiny. Taliani majú svoje záujmy, Španieli majú svoje záujmy. Keby Friedrich Merz urobil to, čo by som si ja teraz želal, že by povedal, že potrebujeme nielen silné národné armády, ale potrebujeme aj komunitárne jednotky. Nebude mať Európska únia nikdy rešpekt. Nechcel som ho udrieť. Vy ste to nevideli, ale lieta nám tu osa. Nikdy nebudeme mať rešpekt, keď nebudeme vojensky silní. Ani Poliak to nemôže povedať, lebo každý bude hneď sondovať, čo ten Poliak chce. Ale Slovák to môže povedať. Slováci by to mali hovoriť. Litovci by to mali hovoriť. Fíni by to mali hovoriť. Čiže tu niekde je obrovské pole pôsobné. A medzi nami. Ja to trošku, nie už teraz ako predstaviteľ Slovenska, ale vediem think tank Európskej ľudovej strany a to intenzívne robím. No a energetika niečo podobné. Vývoj nám dal za pravdu s tou jadrovou energetikou. Máme obrovské skúsenosti, máme dobré renomé. Náš úrad jadrového dozoru, a to som sa presvedčil, má v Európe veľmi silnú a dobrú odozvu a renomé. No a napokon aj rozšírenie.
Slovenskí diplomati, neviem, či viete, alebo neviete, ale Eduard Kukan, František Lipka, Miroslav Mojžiš, ešte aj ten Miro Lajčák odviedli na Balkáne fantastickú robotu. Máme odborníkov, máme to v DNA na Balkáne. Čiže v týchto troch oblastiach. Dobre, keď už sme teraz hlboko v Európe, tak ja sa opýtam takú otázku dôležitú. Ako nájsť balans medzi príjmaním zásadných politík, napríklad v enviro oblasti, a ich zneužívaním antisystémovými stranami po Európe? Totižto, keď si vezmeme Green Deal alebo takto, že tie myšlienky môžeme pokladať za správne, ale sú veľmi, veľmi zneužívané. Ako teraz nájsť ten balans medzi tým tie dôležité zásadné politiky príjmať v konzervatívnych proste spoločnostiach, ako Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, a medzi tým balancom, aby to nemohlo byť tak zneužívané. A tak celkovo, že čo s tým ako euroskepticizmom v Európe? No k tomu prvému treba nájsť mieru. Treba nájsť mieru a treba si vypočuť všetky relevantné strany. Ste naznačili enviro. No kto by nechcel, my bežci, bicyklisti, športovci, kto by nechcel dýchať čerstvý vzduch? Kto by nechcel plávať v dobrej, čistej vode? Čiže je to normálne, tento ťah je normálny. Na strane druhej, keď budeme pápežskejší ako pápež, keď budeme sa prizerať ako Amerika smradí, ako Číňan smradí, ako Južná Amerika nechce spolupracovať, no tak my sa tu budeme mučiť, budeme zatvárať fabriky a ostatný svet sa nám bude rehotať. Čiže tu niekde sa mi zdá, niekedy nadšenci, povedzme Enviro rezortu, zabúdajú na túto stránku mince. A potom prijímame opatrenia, ktoré sú na prvý pohľad nesplniteľné. Niečo sa dá do roku 2030, niečo sa dá do roku 2035, ale je zjavné, že tie prvotné ciele boli trošku prefúknuté, predimenzované. Môj otec mi celý život hovoril, kým žil, že musím hľadať mieru. Musím vo všetkom hľadať optimálnu proporciu. Ľahko sa to povie, ťažšie sa to nachádza. No a čo s tým euroskepticizmom? Leadership. Politickí lídri by mali smelšie rozprávať s ľuďmi. Na Slovensku sa všetci bojíme povedať, že Európska únia by sa mala federalizovať. Že by sme mali zmeniť unanimity, alebo teda jednomyselnosť v oblasti zahraničnej politiky a obrany na rozhodovanie kvalifikovanou väčšinou. Viete, aké smiešné rozhovory vediem, nebudem tu menovať, mal som to na jazyku, no, ale sa trošku premôžem. Ľudia, ktorých som celý život považoval za racionálnych, ktorí si aj vážim, zrazu začínajú mať hemungy, o čo všetko prídeme, keď tú nohu nebude mať medzi dvermi. 80 rokov po druhej svetovej vojne. To keď si nemáme dôverovať, to sme tam nemali ani vstupovať, ani sme nemali tie európske spoločenstva zakladať. My si neveríme. My si 80 rokov po druhej svetovej vojne nedôverujeme, že môžeme rozhodovať v zahraničnej politike kvalifikovanou väčšinou. Ja neviem ani namodelovať hrozbu. No tak raz budem hlasovať s Nemcom, raz budem hlasovať s Poliakom, raz budem hlasovať s Francúzom. Je to normálne. V rodine, jak sa správame? Keď máte 3, 4, 5 detí, tak jak sa správate, keď idete na dovolenku? Fúr unanimity? To sa nedá. Ďakujeme, výborné. No. Kde vidíte najväčšie riziko pre budúcnosť Európskej únie? No presne v tom, čo som teraz povedal. Presne v tom, lebo budem teraz veľmi otvorený. Môj dobrý kamarát, ktorý chodil za mnou, co je to ten dodatek liniový, čo je to tá rovná daň, Donald Tusk hovorí, že Poľsko bude mať po chvíľu viacej tankov ako Bundeswehr. A moja malá hlava čumí. Toto je idea Poľska, aby malo viacej tankov ako Nemecko? Ja by som čakal od Poliaka, že povie, chcem o 2 roky, aby bola Európska únia schopná postaviť 200 000 jednotku. Aby Putin videl, že nesrandujeme. Putin, kým toto neuvidí, tak si z nás bude robiť srandu. A čo Putin? Číňan. Čiže tá miera egoizmu v Európskej únii mňa vyrušuje.
Aj ma to prekvapuje. Ako stále si tie členské krajiny, viete čo, no prečo Francúz sa nevie vzdať miesta stáleho člena Bezpečnostnej rady v prospech Európskej únie? Mne to moja malá hlava neberie. A Macron povie, že Francúzi sa miesta stáleho člena Bezpečnostnej rade nikdy nevzdajú. To je nonsens, to nemôžeme takto fungovať. Tá miera vnútorného porozumenia, dôvery, zďaleka nie je taká, ako dnes, 80 rokov po druhej svetovej vojne by mala byť. Národný egoizmus, sebectvo, nacionalizmus, toto nás rozleptáva. Preto stále si z nás ostatní robia srandu. Preto nemáme rešpekt vo svete. A ja to teraz vidím veľmi plasticky. Teraz som sa vrátil z Ameriky, som bol skoro 2 týždne aj v Miami, aj v New Yorku. Ono sa to ako keby začínal všetko krútiť kolo Číny a Spojených štátov. A keď sa nespamätáme, tak sa dostaneme na jedálny lístok jedného alebo druhého. Čo si nevšímame, ako sa správa aj Trump? Ako sa správa voči Grónsku? Čo všetko si voči nám dovolí? A prečo sa nepýtajú lídri samých seba, jak je možné, že si Trump toto dovolí? Lebo keby sa toto lídri opýtali samých seba, museli by si dať odpoveď, lebo sme slabí. A dokiaľ budeme slabí, tak si z nás budú robiť srandu. Áno. Ďakujeme veľmi pekne za trošku okienka do Európskej únie. Poďme teraz kúsok iba na Slovensko. Iba tak akože mali sme takú dohodu, že nebudeme rozoberať slovenskú politiku, čo teda ani nebudeme. Ale rozoberáme stále európsku a pýtam sa veľmi priamo, myslíte si, že pozastaví Európska komisia Slovensku eurofondy? No, žiaľ Bohu... Iba nejaký odhad, akože nemôžeme to vedieť, ale... Myslím si, že áno. Myslíte, že je to reálna hrozba? Myslím si, že je to reálna hrozba. OK. Ešte tam je zrejme dlhý proces, nie je to, že zo dňa na deň. Samozrejme, to tam nie je nejaký akože pomerne obrovský proces, ale je to naozaj veľmi reálna prosba. O tom sa tu až tak nehovorí na Slovensku. Sú to tiež témy, ktoré by mala ako keby opozícia využívať a nevyužíva ich až tak. A teraz sa presunieme trošku do novej deklarácie, alebo respektíve mala by sa príjmať od 1. júla. Že Európska únia presadzuje právo na opravu, takzvaný right to repair. Viete, počuli ste o tomto, alebo viete, čo to CCA znamená? Je to pomerne obšírna vec. Nebudeme hovoriť o implementácii na Slovensku, lebo myslím si, že zatiaľ o tom vieme možno, že niektorí ľudia odtiaľto a ešte zo pár ľudí, ktorí sa venujú tomuto, ale nie je to zatiaľ až taká veľká téma. Sme v priestoroch cyklokuchyne, takže my to musíme rozoberať. Priznajme pravdu. Tomáš, priznajme pravdu, že ja som sa o tom dozvedel v kontajneri od vás. Nevedel som. Ďakujem za vašu úprimnosť, ste super. Nevedel som. Ja som ponorený v tej zahraničnej a bezpečnostnej politike, ale vy ste mi to tak dobre vysvetlili, že pocítil som k tomu sympatiu. S tým konzumizmom by sme mali tiež tak trošku narábať s mierou. Ja som od malička bol vychovávaný tak, teraz sa mi budete smiať, keď vám poviem, že ešte aj dnes by som vedel štopkať. Viete, čo to je štopkať? Samozrejme, že vieme, čo je štopkať. No, na Spiši sme štopkali štrimfle a prosto tak som vyrastal. Ja dodnes, keď sa niečo dá opraviť, tak aj mi to robí dobre. Keď to dokážem opraviť. Je to vždycky, to pomôže hlave, aj trošku to ego narastie v dobrom smere, že áno. Wow, toto som zvládol. Ja som dneska opravil ináč z hodou okolností bicykel, ktorý by som v živote nepovedal, že ho opravím, ale mal som čas a podarilo sa. Bolo to veľmi, veľmi, veľmi dobrý pocit nakoniec. Viete, čo som ja opravil? No povedzte. Stoličku. Ale pili ste, alebo ste šroubovali, alebo klincovali? Ešte máte jednu možnosť na reparát. Kladivo. Kúpil som železné LK. Také pekné, žlté, mosadzné. OK. A keď prídete ku mne domov, ani si to nevšimnete. Dobre. Lebo som sa bál, že
vnúci sa na tej stoličke niekedy sa môžu zraniť, alebo ako. Kúpil som 4, 8 takých malinkých eliek. Doma mám vrtačku. Vzum, vzum. Zum, zum, šrubky, za pol hodiny bola. Vybavené. No, presne tak. Toto je aj náš apel z cyklokuchyne. Ľudia, opravujte veci. Čo sa týka right to repair, je tam viacero vecí, ktoré by mali byť, ale v podstate niektoré z tých najdôležitejších hovoria aj o mobilných telefónoch, ako napríklad kvôli Európskej únii máme teraz všetci USB-C, nemusíme mať 16 000 iných USB káblov a right to repair hovorí, že každý mobil bude musieť mať vymeniteľnú baterku. Napríklad sú tam rôzne veci o elektrospotrebičoch, nemajú mať životnosť 5 rokov, ale majú mať životnosť napríklad ako moja chladnička, ktorú mám doma, ktorá má asi 35 rokov alebo 40, síce hučí, asi nemá AAA spotrebu určite teda, ale iná sa mi tam nezmestí, takže funguje stále, žiaden problém. No a komunitné dielne vytvárajú lokálnu ekonomiku. Zdieľanie, opravy, služby. Môžu byť toto podľa vás doplnok k tradičnému ekonomickému modelu, ktorý ste pomáhali budovať? Trošku tenký ľad pre mňa, lebo lepšie sa cítim, keď ten ľad je hrubší, ale veľmi som náchylný dosvedčiť alebo vám pritakať. Je mi to veľmi sympatické. Mali strední mi boli vždy sympatickí, aj tým, že som vedel, aj videl som to v Nemecku, keď som začínal v politike, že nemecká politika bola postavená na malom a strednom podnikateľskom stave. Čiže áno, a precestoval som Slovensko. Videl som také remeslá v Kežmarku, je veľký, famózny trh umeleckých remesiel. Ja som bol šokovaný po celom Slovensku v Tekove a kdekade som videl, čo všetko ľudia dokážu zmajstrovať a čím sa dokážu v konečnom dôsledku aj uživiť. Nezbohatnú, nebudú z nich milionári, ale nebudú chodiť ani na úrad práce. Čiže ja mám k tomu veľmi blízko. Áno, myslím si to. Slovenskí živnostníci a remeselníci. Naozaj, keď je ekonomika založená na menších, tak je oveľa stabilnejšia. Nie, že vypadne jeden Volkswagen a celá ekonomika začne z toho plávať, lebo to by muselo veľa opravárov alebo proste malých výrobcov padnúť, aby tá ekonomika to nejako pocítila. Myslím si, že ďalšiu otázku máš ty, Dávid. Mám nejakú, no. Pán Dzorinda, čo zo svojho pôsobenia pri vstupe do Európskej únie ste najviac hrdí a čo vám najviac takzvané nedá spať, teda ako opačne? Ale tak trošku rozviniem, že kde vidíte najviditeľnejšie zlepšenie života na Slovensku vďaka Európskej únii? Niečo, čo si ľudia často neuvedomujú. Dajte najprv to, že čo ste taký najviac hrdí a čo ste tak, že menej, no. No viete čo? To, čo si neuvedomujeme, a keď sa ma ľudia pýtajú, povedzme aj na európsku menu, na euro, tak to je to, čo som zažil a čo mi moje dcéry sprostredkovali po zavedení jednotnej meny, lebo to sme vlastne s Miklošom stihli ešte nás dotlačiť do toho ERM2, do systému výmenného kurzu. Čiže Fico to už len dokončil k 1.1.2009. No jak te? Ale viete, no prísť do Viedne na Štefanplatz, dať si buď štrudlu, alebo Grosse Braune, alebo Grosse Braune, teda nejakú kávu a zaplatiť slovenskou menou, to mi robilo dobre. Keď sa ma na to pýtajú v Prahe, aj Klaus, keď sa ma na to pýtal, tak toto som mu povedal. Pán Klaus, viete, ja platím v Rakúsku slovenskou menou. A tomu nerobí dobre Klausovi. Čiže viete, kam mierim? My sme sa emancipovali. Zavrite oči a pustite si históriu slovenského národa. My si ani Československo ešte nevážime, že? Ale my sme sa teraz, 1. májom, ja som si to v tom Dubline uvedomil. Mne sa tam chcelo plakať, keď som videl slovenskú vlajku. Som sedel vedľa Tonyho Blaira a slovenská vlajka presne v tej istej výške ako britská. A ostatné. Čiže to nebolo iba o eurofondoch. To nebolo iba o hmotných veciach. Ale ja som si v tú ráno uvedomil, že národ, ktorého som príslušníkom, sa plne, kultúrne a politicky emancipoval
s tým najlepším, čo v Európe je. Uvedomujeme si toto? Vážime si toto? Chceme rozvíjať toto? Máte aj také niečo, na čo nie ste tak veľmi hrdí, čo sa tak popri tom po nejakom stupe a takto popri tých procesoch? Však možno môže byť možno nejaké, určite má nejaké sociálne proste nepokoje, možno to spôsobilo alebo niečo také. Možno také, čo menej, že jak vnímate? Tak áno, presne ste vystihli, čo mi naskakovalo do hlavy. Veľmi ma zabolel štrajk lekárov, keď hádzali do mňa plášte. Ja som zlomil nohu na lyžovačke na Kysuciach v marci 2006. Celú kampaň som potom robil vlastne na Barlách a ja som tomu nerozumel. Prečo to tí lekári robia? Nie všetci, samozrejme. Si pamätám, ako v Ružinove zdravotná sestra mi hovorí, že viete, pán, lebo som povedal, že idem. Zajac sa trošku okúňa, ale ja som povedal, že dobre, keď sa so mnou chcú rozprávať, tak idem. No a moja rehabilitačná sestra mi hovoria, ste si vedomi, že kam idete? No tam bolo 500 ľudí, boli rozvášnení, mali scenár pripravený a na konci hádzali plášte. No tak tomu som dodnes necelkom porozumel. Štrajkovali železničiari, bol generálny štrajk, tak veci si nemusíte pamätať. Ja som mal brata na správe východnej dráhy, to bolo moje pracovisko ešte z komunizmu. Poslali za mnou môjho vlastného brata. No tak som mu povedal, Mirko, choď naspäť na Klemencovu a povedz, že ešte keď budú týždeň štrajkovať, tak to bude najrýchlejšia reštrukturalizácia železničného podniku na svete. Prosto nemôžeme ustúpiť od niektorých vecí. Ale nebolo mi ľahko. Lebo veľmi dobre viete, aké podniky Slovnaft a niekto všetko vie, že v Košiciach sú závislé na železničnej doprave. Čiže áno, vystihli ste to. Tieto sociálne dôsledky mnohých našich reforiem, niektoré oprávnené, polooprávnené, ale niektoré aj úplne vymyslené, to bolo asi to najťažšie. No? Jasné, hej, trošku nadviažem na tú emancipáciu, čo ste spomenuli. V čom môže byť Slovensko pozitívnym príkladom pre ostatné krajiny? Keď si vezmete, že máme tu IT firmy, máme tu, spomeniem ESET, IGIC, máme tu vedcov, ktorí sú naozaj kapacity. V rámci aj tej emancipácie, v čom môžeme byť my ako taká malá krajina? Viem, že niekto to raz zrátal, že z celoeurópskeho akože obyvateľstva je Slovensko, a ja nechcem teraz klamať, bolo to niečo, že asi pod percento ako obyvateľstva je toto, alebo 2%, teraz nechcem to úplne akože konkretizovať, veľmi malé percento európskej populácie sú ako keby Slováci, hej? A že čo teda my, akým pozitívnym príkladom môžeme my pre ostatné krajiny, aj veľké národy? Nepochybne procesom prechodu od komunistického, plánovitého, dirigistického plánovania a ekonomiky k slobodnému trhu a demokratickej spoločnosti. Nikto na svete nedokázal takú rýchlu transformáciu. Urobili to dobre Poliaci, urobilo niečo Čile, sociálnu reformu, iste nájdeme príklady inde, ale takú komplexnú, ako sme dokázali medzi 98 a 2006. V 98. bola miera nezamestnanosti v tejto krajine okolo 20%, priznaná. Keď sme končili, bola 7-8%. Slovensko bolo v recesie za Mečiara. Robert Fico užíval 2008-2009 11% hospodársky rast. Zatvorte oči a uvedomte si, aké priemyselné parky vyrástli na Slovensku. Aké celé nové priemyselné odvetvia. Dnes som bol v Nitre. Choďte sa pozrieť na priemyselný park do Nitry. Ten človek by si zaslúžil Nobelovú cenu, nie Trump. Na roli. To je famózny pohľad. Čiže táto, ale aj spoločenská transformácia, vedomia, pochopenia, že bez takýchto hlbokých reforiem sa nedá napredovať, budeme stagnovať aj v Európskej únii. Ten vývoj sa zastaviť nedá. Európska únia aj dnes potrebuje reformy. Len ten blahobyt nás niekedy paralizuje. Čím je nám lepšie, tým sa viacej bránime tým potrebným zmenám, ktoré je treba robiť. Číňan uteká ako tiger, alebo teda čínsky drak, a my sme začali stagnovať v Európe. Čiže toto by mohol byť veľmi silný impuls, keď sme to dokázali my. Áno, bolo to bolestivé.
Ja som sa stal symbolom nielen vstupu do Európskej únie, ale aj uťahovania opaskov. Ja to stále počúvam. Pán Dzurinda, prečo? Prečo to boli? No ale viete, bez bolesti to nejde. Bez obete to nejde. Nič cenné, zásadné, pekné, pozitívne. Nechcem hovoriť o utrpení, ale bez obete, bez bolesti prosto to nejde. Vy ste bicyklisti, vy veľmi dobre viete, že musíte si šáhnuť, aby vám to pivo potom šmakovalo, keď z toho bicykla zosadnete. Je to tak? A tak nám šmakuje aj predtým, nie? Však ako... Prečo podľa vás časť spoločnosti dnes spochybňuje Európsku úniu napriek tomu, čo Slovensku priniesla? Urobili proeurópski politici chybu v tom, ako o Európskej únii komunikovali? Alebo je tam nejaký iný dôvod? Nie, dobre ste to vystihli. Je to v tom, že... Lebo kedysi ten euroskeptizmus bol oveľa väčší v Českej republike. Mám taký pocit, že momentálne je oveľa väčší na Slovensku. Čiže niečo sa tam ako keby za tie roky udialo. Viete, čo je diagnóza? Populizmus. Za Československa sme nadávali na Prahu. Možno niekedy aj oprávnene, ale spravidla neoprávnene. Za všetko mohla federálna vláda. No dnes to zažívame voči Bruselu. Viktor Orbán, môj kamarát z Budapešti, to doviedol do dokonalosti. Za všetko mohol Brusel. Čiže áno, máte politikov, ktorí nedokážu prísť pred národ, že opravíme školstvo, opravíme zdravotníctvo, ale prídu s tým, že nájdu nepriateľa. A ten Brusel je, by som povedal, dosť ďaleko na to, aby to bol dobrý hromozvod. Populizmus. Ďakujem pekne. No, blíži sa nám záver diskusie. Máme tu teraz také vtipnejšie otázky. Ešte by sme možno, že mohli dať 2 otázky z publika, ak by niekoho niečo zaujímalo. Ale začneme teraz vtipnejšou otázkou, že povedzte nám nejaké príhody, ako sa vám bicyklovalo vo volebnej kampani 1998. Tak toto bol najkrajší príbeh môjho politického života, lebo najprv som bol zúfalý. Mňa blokovala štátna televízia, boli problémy v Markíze, veľmi ťažko sa mi dostávalo do médií. No a keď už bolo jasné, že to padá na mňa, to lídrovstvo, tak som bol veľmi zúfalý. Ako ja budem kampaňovať, keď ma blokuje štátna televízia a ona si ma pomýlila s Ficom. Jo. No, čiže premýšľal som, ako ja sa dostanem teda k ľuďom a ako budem môcť tlmočiť svoje názory. No a vtedy som pil v jednom slovenskom pohostinstve Demenovku s jedným kamarátom. A ja mu hovorím, Jano, čo ja chudák, úbohý, budem robiť, ako ja budem kampaňovať. A on mi hovorí po 5. Becherovke, že veď ty si športovec. No a? Tak sadni na bicykel. Tak najprv som mu ukázal na čelo, že tak Mečiar bude so Šejferovou na Bavoráku a ja budem na bicykli. On som šiel za Milanom Kňažkom, Milan Kňažko mi presne toto povedal. Hovorí, budeš ty fajný líder, spotený, sparený, špinavý, Mečiar vybliskaný. No ale Čarnogurský ma povzbudil. Na moje veľké prekvapenie, Jano rozmýšľal chvíľu a hovorí, niečo na to môže byť. No skrátka, long story short, ja som sa rozhodol a bolo to najlepšie politické rozhodnutie mojho života. To bolo neuveriteľné. Z dediny do dediny. Ľudia ma čakali, postavil som sa na nejakú bedničku a som porozprával s tetkami, prečo majú doma veľa liekov a prečo by bolo dobre tie 20 korunáčky zaplatiť a išiel som ďalej. No a ste sa pýtali na príhody, tak na 2 si spomínam, jedna smutná, druhá taká poloveselá. V Tvrdošíne som mal asi 500 bicyklistov. Z toho asi polovička detí. No ale tam nacionalisti do mňa hádzali vajíčka, kamene a deti padali. To bola smutná príhoda. Do bicyklov hádzali do kolies.
No ale takú veselšiu príhodu mám s Petrom Šťastným, keď sme bicyklovali na Gemery. Tiež som mal veľmi veľký peletón, okolo 200 bicyklistov a sme sa blížili do Rožňavy a zrazu v strede cesty chlap so sekerou. A teraz Peter vedľa mňa, jak bol tak 100 metrov predo mnou ten chlap a hovorím, Peťo, drbne alebo nie? Ja som to vulgárnejšie. Viete si to pretlmočiť, nie? Drbne alebo nedrbne? A Peťo hovorí, no tak prídeme bližšie a uvidíme. No on sa rozohnal, ale nedrbol. Výborné historky. No a myslíte si, teraz akože ideme do tej intelektuálnej časti cyklodopravy, myslíte si, že by sa dala takáto kampaň spraviť aj teraz, keď je výrazný nárast automobilov, vtedy neboli žiadne cyklotrasy, išli ste po regionálkach, cestách, neviem, či ste išli vôbec s ochrankou, alebo nie, keď teda vravíte, že mávali sekerami, tak no, dneska by to asi nikto neurobil, ale že myslíte, že by sa to dalo aj teraz? Viem, že ste išli v 2003, ale ako 2026... Respektíve môžete aj trošku popísať, lebo jak vy ste jazdili aj v 2023 na bicykli, že aký bol možno rozdiel? No? Tak ten rozdiel bol v tom, že v 98. bola eufória. V Prešove som mal 2000 cyklistov. 2000 cyklistov ma čakalo pri tabuli začiatok obce. Teraz tá eufória chýbala. Skôr ľudia sa mi čudovali v tom roku 2023, že prečo to robím. Aj moji bývalí voliči sa ma pýtali, že pán Dzurinda, prečo to robíte? No tak ťažko sa mi vysvetľovalo, že vidím to, čo dnes žijeme. No, že Hlas pôjde s Ficom, že to Šimečka neurobí, chcel som mu pomôcť. No, ale nepodarilo sa mi ľudí o tom presvedčiť. Ale kampaň by som odporúčal to robiť aj dnes. Ja som videl Michala Šimečku, že chodí po reštauráciách s pivom v ruke, som ho videl, však nie zle, ale ten bicykel je lepší. Ten bicykel, priamy kontakt na ulici, nie do krčmy, na ulice treba ísť. Treba si vypočuť aj takýchto ľudí, tie tety, ktoré išli okolo. Ja som to miloval. V Prievidzi na námestí ma čakalo 20 baníkov, alebo keď som dotiahol som fabriku do Kysuckého Nového Mesta, teraz budem sa chváliť, no ale mi to prepáčite, lebo chcem ilustrovať. Scheffler, Inawerk Scheffler, Nemka, elegantná pani, rodinná firma. To je zázrak, že v Kysuckom Novom Meste je taká fabrika. Keď som bol v Kysuckom Novom Meste, bola slávnosť, strihli sme základný kameň, tak som sa šiel pozrieť aj do Čadce. A tam na námestí bafuňári pred krčmou, na čo si prišiel cez celé námestie? No tak som sa vybral za nimi do krčmy. Utekali predo mnou do krčmy, vošiel som do krčmy, hovorím, chlapci, ste sa ma pýtali, na čo som prišiel? No prišiel som preto, aby ste mali fabriku. A to je Dolná Kysuca. To je Dolná Kysuca. To skoro ma porazilo. To ty máš taký zádok, že nevieš Čadce ísť do Kysuckého Nového Mesta? Ja tu hľadám robotu. Pozerám na hodinky 12 hodín. Chlapče, ale tu ju nenájdeš. O 12. krčme ju nenájdeš. No a nakoniec sme si dali po pol deci, išiel som preč. Čiže medzi ľudí treba ísť, na námestia treba ísť. A netreba sa báť konfrontácie. Nebyť sa, ale argumentovať. Hneď vás beriem na slovo. Máme nejakú otázku z publika? Môžem sa spýtať, už ste raz porazili populistov. Ako by sme to mali ten raz spraviť? No, asi to pretlmočíme, aby všetci vedeli, že už ste raz porazili populistov, ako to máme ešte raz spraviť. Ja som to pred chvíľou presne popísal. Na dediny. Dneska máme sociálne siete. Treba chodiť medzi tých najbiednejších. Netreba sa im posmievať. Netreba nechávať ľudí, ktorí nemajú talent, aby ich Kotleba, či ako sa volajú, tie ostatné mená nechcem ani si brať do huby. Rozumiete? Ja sa hnevám na našich dnešných lídrov, preto nechcem hovoriť o slovenskej politike. Prečo nejdú medzi ľudí? Prečo nechávajú tých ľudí, ktorí nemajú taký talent, ako majú mnohí tí, ktorí sa predvádzajú na sociálnych sieťach, prečo nechávajú týchto ľudí bezprizorných? Prečo sa im nevedia prihovoriť? Prečo nevedia oceniť remeselníka? Prečo nevedia oceniť upratovačku?
Prečo nevedia oceniť každého, kto je ochotný sa živiť vlastnou prácou? My sme elitári dneska v politike. Nesmieme byť elitári v politike, lebo potom prenechávame priestor populistom, šarlatánom, tým, ktorí ľudí len ničia. Lacnými sľubmi dajú im tričká, dajú im čapice, dajú im borovičku a potom sa tu kotí kadečo, nechcem byť vulgárny. Čiže toto je recept, ako to obrátiť na Slovensku. Ďakujeme pekne. Ty tam máš jednu otázočku, teraz... Áno, už sme vo vtipných otázkach. No však my už sa asi pomaličky chýlime ku koncu. Ešte tu čaká hranie nakoniec mňa. Je tu veľa milovníkov vlakov, aj tak celkovo cyklokuchyňa. Povedzte nám, aký máte výsťah k vlakom a niečo, čo je s vlakmi spojené s vašou kariérou. Ale vy ste už akože spomenuli ten generálny štrajk, takže to už tiež trošku bolo. Možno niečo pozitívne skúsme s vlakmi. Skôr niečo, hej, také no. No pozrite sa, si pamätám ten deň, keď som prvýkrát prišiel domov a som povedal rodičom, že chcem super rifle. A môj foter mi povedal, zárob si. Mal som 14 rokov, sused bol náčelník traťovej distancie, môj otec klamal, že mám 15, tak som mohol začať pracovať cez leto na železničnej trati Spišská Nová Ves Poprad a som podbíjal podvaly. Viete, čo to je podbiť podval? Tu sú samé podvaly. Táto celá záhradka je vyrobená z železničných podvalov a začali sme z tých, ktoré boli na Starom moste, keď ho zrušili. Som na vás hrdý. Tento podval pod tým tlakom kolie železničných časom sadne, preto ho treba heverom zodvihnúť a krompáčom, ktorý má na druhom konci, nie je ostrý, ale má takú hlavu, bijete kameň pod tie podvaly. Ja som zarobil strašné peniaze, počúvajte, lenže po týždni som prišiel domov a ja som nemohol dýchať. Mama hovorí, ty si pil studenú vodu. Tak pil som, máš zápal plus, rýchlo k doktorovi. A doktor ma počúval a zrazu začal rehotať. Hovorí, pani Dzurindová, on má svalovicu. No tak to začala moja železničiarska kariéra. Najviac som pyšný na to, ja som výpravca vlakov, vážený. Ja som výpravca vlakov, mám doma červenú čapicu, mám uniformu, som sa stal výpravcom vlakov v Kežmarku, lebo môj životopis v čase komunizmu nebol najlepší. Moji rodičia boli učitelia, otec bol riaditeľ školy, ale nechcel vstúpiť do komunistickej strany. V deň, keď som mal krst, tak ho vyhodili, lebo chodil do kostola. Riaditeľ školy nesmel chodiť do kostola. Tak keď som chcel ísť na gymnázium, mi povedal, budeš železničiar, potrebuješ chlieb. Dobre spravil môj foter. Viete, prečo dobre spravil? Na tej železničnej stanici sa zo mňa stal politik. Viete prečo? Lebo v Kežmarku boli aj Rusi. Bola tam vojenská základňa. Mali obrovské dlhé prevozy. Ja keby som nemal chochmes, keby som nebol s tými posunovačmi kamarát, tak oni posunujú 3 hodiny a mne by stali vlaky. Mal by som prúser. Čiže ja som sa na tej železničnej stanici pekne naučil, pán vlakvedúci, prosím vás, pán vyhýbkar, prosím vás, rozumiete? S tými ľuďmi sa naučiť pracovať. Tak toto bol taký vklad do môjho života a samozrejme som si bol vedomý aj majetku, ktorý mám pod palcom. Môj spolužiak pri Michalovciach spôsobil zrážku 2 vlakov a sedel 2 roky vo väzení. Čiže kvalifikácia pre predsedu vlády, všetkým vám odporúčam, ktorí máte takúto ambíciu, prosím vás, staňte sa železničiarmi. Podľa možnosti výpravcami vlakov. Super, ďakujeme pekne. A máme tu úplne poslednú otázku a to je, že iniciatíva európskych sliperov alebo európskych nočných vlakov, viacerí to máme veľmi radi, človek ide na noc vo vlaku. Využívali ste to, využívate to, alebo ste skôr človek, čo lieta, alebo máte... Ja ľúbim nočné vlaky. Láhnuť si tam a počúvať to je super. Už som dávno nešiel nočným vlakom, ale ja ich využívam do Prahy, využívam ich do Košíc, ale drvivú väčšinu lietam, lebo vediem európsky think tank, máme 50 filiálok po celej Európe, aj v Severnej Afrike, 2-krát, 3-krát, 4-krát do roka musím do Spojených štátov, čiže môj život dneska je, že v nedeľu letím do Madridu.
Mikuláš Dzurinda, ďakujeme veľmi pekne. Boli ste úžasným hosťom. Dobrý večer, prajem. Chcel by som sa opýtať jednu vec. Predstavím sa plukovník Mojžiš, ministerstvo obrany, výsluhový dôchodok. Kedy Slováci pochopia, že demokracia neznamená, že si môžem robiť, čo chcem, ale že som zodpovedný za to, čo robím. Kedy? Je 30 rokov po revolúcii a stále nič. Čakám. Mám 57, život tak sa mi chýli ku koncu a čakám. Dokedy? Hovorili ste veľmi rozumne. Po druhé, ja som iba čater absolvujem, vy ste podplukovník. Po tretie, máte fúzy. Urobili ste len jedinú chybu. Že ste povedali, že ste starí 57. To som ešte dal maratón za 3:20. Nech sa vám darí. Ďakujeme pekne vzácnemu hostovi, prajeme vám krásny večer. Je to naozaj neuveriteľné, že ste tu ostali a nešli ste na Ríša Müllera, ktorý je úžasný. A počúvali ste nášho vzácneho hostia a nás dvoch. Nech sa vám darí, ďakujeme. Ďakujeme pekne za účasť.